Máte krámy alebo čo? To musíte hučať, keď som po nočnej? Hysterky, piči. Chalani, pamätáte si na mňa? Tak neviem, z kerej piči by som si ťa mal pamätať. Ale keď chceš na piču, to není problém. Ne. Mám pre vás prácu spojenú s výletom. Za 5 pre každého. No tak to je iné. Ja, was van Getsi? No čo je, ty kokot? Čo kúkáš, ty debil? Drbnem ti jedno? No poď, kurva, poď! Čo ti jebe, Rudo? Čo ti jebe? Chceš, aby ťa vyhodili? Vieš, ale strašne ma to už jebe, aké je to tu dnes. Všade je to vydrbané násilie. Zapneš telko, je to tam? Vražda, LPčko, znásilnenie. A čo má potom taký slušný človek ako ja robiť? No čo kurva mám robiť? To sa všetko podpisuje na mojej psychike. Jasné, že jednám skratovo. Kurva, kto by nejednal? Mal by som prestať pozerať tú vydrbanú telku. Vôbec mi to nerobí dobre. Pamätáš si prípad tej babky, ktorú vytrtkal taký zretardovaný čurák? A to mala skoro 80 rokov. Všetci o tom kokotovi tvrdili, že je to psychopat. Ale ne, podľa mňa to bolo úplne inak. On k tomu činu bol dovedený tou skurvenou telkou a všetkými tými sračkami, ktorými nás tu masírujú dennodenne. No vidíš, kámo, a za toto môže spoločnosť. Narodíš sa ako aniel a čo sa z teba stane? No čo? Obyčajné, skurvené, krvavé hovado.